Ekspanzija društvenih mrežoch privedla do toho, že u nješkajšim čaši každý môže nájsť za jednu, ktorá mu odvituje i hasnovať ich za rižni nameni. Vekšina ich hasnuje za každodňové komunikovanje so familiju i prijateljami, da jedni za robotu, a i sajti za upoznavanje potencijalnih partneroh už vše menje i tabu tema. Hoće u društve veljo bešeduje o negativnim uplivu na psihu i društveni život človeka, psihologi hvarja, že to nje vše tak. Na tých društvenih mrežoch generalno môžeme nájsť robotu. Jak sa tomu povedzme društvena mreža LinkedIn. Z druhого боку, tu можемо задоволити свою основну базичну психологічну потребу за припаданням. Pretože sme jak ľudze, jak jestva, máme potrebu, znači, že by sme pripadali ľudzom. Svedkové sme u stvari, že še na tých društvenih mrežoch, Instagramu, Facebooku, hej, objavljujú ideálne sliky nás. Peršenstveno, preco to robíme? Pretože še žadáme prikázať u lepším švetlu, co u stvari i normalne. Međutim, problem tedy nastava keď to ta realnost naša i to ta virtuelna, da povem, realnost, rozlična. Problem u stvari dzivčata, dzivki, adolescenti, ktorí u periodze keď, da povem, išće vše gledaju sebe, ktorí išće vše, ktorým vážne, co drugi думаjú o nich, ktorým vážne, že by boli prilepení. I keď také dzivky, ktorí majú nízke samopočitovanie, nízke samodovір'є, ще припаtrajú na sliky, ktorí ideálni, ich samodovір'є, to je samopočitovanie opaduje. Фаховці поручуju, že všelijak treba vyhasnovať všetky technologii, ktorý nám moderný čas ponúka, ale buď selektívny, provádziť ciljem toto, co nám hasnuje i co menej žiť u virtuálnym švece.